Najviac ma asi baví tvoriť. Nie je možno úplne len v tom kreatívnom zmysle, že by som bol neviem aký umelec, ale skôr pre ten pocit toho, že keď niečo robím a dorobím, tak niečo po mne zostane. To znamená, či je to niečo hmatateľné, alebo je to niečo, čo napíšem, alebo je to niečo, čo vymyslím, nejaký systém. Čokoľvek takéto, ale to je ten najlepší pocit asi po každej tej práci. A úplne prvým krokom je podľa mňa to vôbec si zadefinovať a určiť, čo pre ňo šťastie je, pretože šťastie je pre každého niečo iné. A už len keď si toto odpovie, tak zrazu má podľa mňa polovicu odpovede vyriešenú. A potom zistiť, že to, čo práve teraz robí, alebo to, na ktorej je pracovnej pozícii, alebo v akej vôbec firme, tak či je práve to, čo ho naozaj baví. Či tam má možnosť naplňať sa a tvoriť to, čo mu naozaj bude spôsobovať tú radosť a vďaka tomu bude šťastný nielen v tej práci, ale to šťastie z práce sa samozrejme prenáša aj domov. Jedno bez druhého asi nejde úplne.